so spoločenskou organizáciou Únie žien, tak vám prihovorila pani Terézia Kováriková básňou od Pavla Kojša Táňa. Za jej vystúpenie čo najsrdečnejšie ďakujeme. Prv, než prikročíme k čerpaniu dnešného sviatočného programu, dovolte mi pripomenúť, že súčasťou dnešných oslav bol i pietný akt pokladania kvetov u pamätníka Marušky Kudeříkovej ve Vnorovech včera 17 hodín za účasti členov KSČM a miestnych občanov. Čo najúprimnejšie vítam vás, občanov zo všetkých kútov našej krásnej československej vlasti. Úprimne vítam podpredsedu samosprávneho Trnavského kraja a primátora nášho malebného mestečka Holíča tu, v kútiku Záhoria a Pomoravia, pana doktora Zdenka Čambala. Čo najúprimnejšie vítam delegáciu ústredného výboru KSČM, vedenú jej predsedom, doktorom Vojtechom Filipom. Ďalej vítam delegáciu ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska pod vedením doktora Jozefa Hrdličku, jej predsedom. Vítam medzi nami veľvyslanca Venezueli, jeho excelenciu Viktora Juliana Hernándeza Leona. Vítam tiež zástupcu mládeže Českej republiky, súdruha Jana Lahvičku. Vítam tiež spoluorganizátorov tohto podujatia z okresného výboru KSČM Hodonín a Břeclav. Vážení priatelia, schádzame sa dnes na slovensko-moravskom pomedzi už po 22. raz od prevratu, ale už po 20. raz od rozdelenia Československa, ale už i po 5. raz od doby, kedy nám bola otvorená šengenská brána za rieku Moravu, aby sme dokázali vzájomné spolunažívanie bratských národov, Čechov, Moravákov, Slezákov a Slovákov. Ale tiež, aby sme dokázali všetkým našim nepriateľom, že naše národy hranice nerozdelia. Z povedenia predsedníctva ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska, ako aj okresného výboru Skalica so sídlom v Holiči, považujem týmto tohtoročné 22. stretnutie občanov a mládeže na slovensko-moravskom pomedzi v súvislosti s významnými oslavami 68. výročia Slovenského národného povstania za otvorené. Teraz prosím nášho vzácneho hostia, pana primátora, doktora Zdenka Čambala o príhovor.